študijný program Elektroenergetika v inžinierskom štúdiu, ktorý nadväzuje na bakalársky študijný program Elektrotechnika, poskytuje našim absolventom to najdôležitejšie – výborné uplatnenie v praxi. Elektroenergetika je jedno z najstabilnejších a ekonomicky najsilnejších odvetví nášho hospodárstva. Absolventi študijného programu Elektroenergetika nadobúdajú široké vedomosti, ale aj praktické skúsenosti pri návrhu elektroenergetických zariadení, riešení konkrétnych úloh v rámci svojich bakalárskych, ale takisto diplomových prác. Naša katedra zabezpečuje dve zamerania, a síce výroba a rozvod elektrickej energie a oblasť svetelnej techniky. Absolventi študijného programu Elektroenergetika nadobúdajú vedomosti, ako aj praktické zručnosti z oblasti výroby elektrickej energie, prenosu a distribúcie elektrickej energie. Študenti našich študijných programov Elektrotechnika a Elektroenergetika využívajú profesionálne simulačné nástroje na riešenie ustálených a prechodných stavov v elektrizačnej sústave, ktoré sú v súčasnosti využívané v praxi a preto musia mať k dispozícii nadštandardné počítačové vybavenie. Oddelenie svetelnej techniky má na Slovenskej technickej univerzite veľkú tradíciu. Na katedre elektroenergetiky toto oddelenie existuje už niekoľko desiatok rokov a bolo jediné v rámci Československa a v súčasnosti jediné aj len v rámci Slovenskej republiky. Samotná svetelná technika má veľké tradície aj vo vyspelom hospodárskom svete. Po vyspelých krajinách tvorí dosť veľkú časť hrubého domáceho produktu týchto krajín. Takisto na energetických výstavách sa môžeme presvedčiť o tom, že svetelná technika tam dominuje, zaberá podstatnú časť expozícií. Laboratórium obnoviteľných zdrojov energie katedry elektroenergetiky sa nachádza na dvoch pracoviskách katedry. Jedno je priamo na fakulte v Mlynskej doline, kde máme rôzne zariadenia, ako je prečerpávacia vodná elektráreň, dve veterné elektrárne. Máme tam ďalej fototermálny systém pre prípravu teplej užitkovej vody. Máme tu fotovoltickú elektráreň. Študenti sa môžu v tomto laboratóriu venovať v rámci svojich diplomových a bakalárskych prác vývoju zariadení, ktoré budú slúžiť pre potreby študentov a môžu sa zaoberať samozrejme aj reálnymi návrhmi zariadení, ktoré budú určené pre praktické využitie v praxi. Pred niekoľkými desiatkami rokov vznikla havarijná situácia v Černobyle, dnes vznikla situácia v Japonsku a celý svet sa akýmsi spôsobom točí okolo energií. Ten svet uplatnenia absolventa elektroenergetiky je veľmi široký. Je od okamihu, keď zoberie motiku do svojich rúk a zakope semienko, z ktorého vyrastie nejaká rastlina a aplikuje to na biomasu, respektíve bude sa starať o zvieratá, respektíve bude riešiť technické problémy, bude navrhovať riešenia, budú to moderné technológie. Jednoducho to uplatnenie absolventa v elektroenergetike je úžasne široké, pretože elektroenergetik alebo elektroenergetik nie je len technik, ale je zároveň ochranca životného prostredia a zároveň je ekonóm. Po úspešnom završení náročného štúdia sa absolvovaní dočkajú slávnostnej promócii na bakalárov a neskôr inžinierov elektroenergetiky. Ako sa uplatnia v praxi? Spýtali sme sa niekoľkých našich absolventov. Kvalitne nastavený proces výučby elektrotechniky, ako aj vlastná snaha o získavanie informácií, mi otvorili brány do sveta elektroenergetiky. Vďaka mojim vedomostiam, ktoré som získal na katedre, a mojej orientácii na sektor elektroniky som nemal problém nájsť si zamestnanie v tomto sektore, ktoré je ziskovým odvetvím. V Elektrovode pracujem ako projektant elektrických vedení a svoje skúsenosti a vedomosti získané popri štúdiu na fakulte využívam
v podstate každý deň. Keď som štúdium ukončil, v podstate som nemal problém sa zamestnať, skorej si vždycky práca našla mňa. Na katedre elektroenergetiky odbor elektroenergetické a silnoprúdové inžinierstvo bolo dobrým rozhodnutím, nakoľko som našiel uplatnenie priamo v odbore, ktorý som študoval, a tým sa mi splnilo aj moje osobné predsavzatie študovať elektroenergetiku a uplatniť sa v odbore, ktorý som študoval.